Dobrý deň, milí poslucháči a diváci. Vítam vás pri ďalšom kole Mudrovačky. Moje meno je Radoslav Kasík. Pri obrazovkách a pri mikrofónoch vítam Jana Jursu. Ahoj. Dobrý deň. A Jančiho Tonku. Dobrý deň. Čiže v klasickom zložení budeme dnes inak zmudrovať opäť a budeme sa teda venovať asi hlavne na sa aktuálnej situácii, teda ako sa vyvíja dianie vo svete. Čiže tá hlavná téma stále zostáva koronavírus a šírenie alebo jeho pandémia. A v tej druhej časti sa teda ohliadneme alebo pozrieme na peer-to-peer pôžičky. Čiže to sú vlastne pôžičky navzájom medzi v podstate fyzickými osobami cez nejaké tie platformy. Tých platform je už dnes viac a pomerne asi narastla aj popularita tohto spôsobu požičiavania peňazí. Čiže k tomu sa teda dostaneme v tej druhej časti. Môžeme teda začať s tým, čo sa deje vo svete, čo je nové. Aktuálne ja tento týždeň registrujem taký rozšírený optimizmus. V podstate vykazujú to aj finančné trhy, že sme zase aj tento týždeň zelení, že v podstate už sú to viac ako 2 týždne, čo sme našli dno. Ako zmenilo sa niečo, alebo čo to znamená? Ja len možno pre informáciu pre poslucháčov a divákov uvediem, že teda nakrúcame to po obede v stredu 8.4. Čiže aby bolo jasné, že k akému dátumu sa bavíme, je možné, že vlastne vo štvrtok, keď to bude zverejnené, už sa situácia môže byť trochu iná. Takže čo je nové na tomto poli, alebo čo nám dodáva ten optimizmus? Začne asi tradične ty, áno. No, ja si myslím, že hlavný dôvodom toho optimizmu je, že vidíme, dá sa povedať, poľavenie tej pandémie v Európe. Samozrejme, sme ešte veľmi ďaleko od konca a s následkami sa ešte budeme dlho boriť. Ale keď sa na to pozrieme čisto cez čísla, tak na deň, ako keby tie denné úmrtia, denné počty nových nakazených, denné počty o nových prípadov na iskách v rôznych krajinách, nie všade a nie všetky tri kategórie, ale po rôznych krajinách rôzne tieto zlé čísla rastú pomalšie ako doteraz. Tá teória hovoria, že sme vo Francúzsku, v Taliansku, v Španielsku už buď za, alebo tesne pred tým vyvrcholením tej epidémie lokálnej. Takže to je asi taký najväčší optimizmus. Z tohto prichádza. Janči, myslíš si, že toto teda môže byť všetko? Že už akože to najhoršie máme za sebou? Že to tak mi príde... Ako je to vždy tak, hej, trošku, že tá panika je na začiatku prehnaná, je, že tá proste ten strach z toho neznámeho desí a vždy si malujeme možno tie najhoršie scenáre, ale vrajím, ako ja tento týždeň nevidujem už články, že s otázkami, či už máme to dno za sebou, ako ja nechcem šíriť ten bezbrehý optimizmus, ale ako to vidíš teda ty, že či naozaj porážame koronu a... Keď by to tak bolo, akože všetci samozrejme dúfame, že to najhoršie už máme za sebou, alebo že momentálne to vrcholí. Akože najkritickejšie z pohľadu nejakého trhového vývoja, keď sa bavíme samozrejme aj o trhoch, bol ten minulý mesiac, čiže marec bol najvolatilnejší mesiac v histórii, akože celkovo, keď sa pozrieme na americké akcie. A presne preto, čo sme hovorili už aj viackrát, že trhy jednoducho neznášajú nejakú neistotu alebo nejaké nejasné smerovanie. Teraz, aj keď to možno vrcholí v New Yorku alebo v Európe sme už možno trošku za tou krivkou, že už to klesá, tak trhy to už zobrali lepšie, čiže už sa zotavili. A to, že či už máme to najhoršie za sebou, alebo ešte pôjdeme ako keby pri trhovom vývoji nejak smerom nadol, akože nikto z nás to asi predvídať nejako presne nevie, to sa jednoducho nedá. Ja si myslím osobne, že ešte to najhoršie úplne za sebou nemusíme mať. Respektíve teraz postupne budú prichádzať samozrejme nejaké čísla z reálnej ekonomiky, zisky firiem a podobne. Myslím, budúci týždeň začína výsledková sezóna, viac menej, čiže uvidíme, do akej miery sú tieto negatívne správy akože započítané v cenách akcií, lebo ten skoro 35% pokles samozrejme reflektoval to, že investori oceňovali rôzne čierne scenáre, takže uvidíme, čo skoro, ale trhy bežne fungujú tak, že frustrujú asi najväčší počet investorov, či už dneska budú všetci čakať na pokles, že otestujeme druhýkrát dno a potom dokúpia. Čiže kľudne si viem predstaviť, že budeme pokračovať v raste a mnoho ľudí zase bude sklamaných. Aj smerom nadol, aj smerom nahor. Ja by som dodal, že je treba rozdeliť túto tému podľa mňa na dve časti. A to je, že ako sme na tom dobré alebo zlé z pohľadu samotnej pandémie.
a aké sú teda tie ekonomické dopady. Pretože aktuálne nevieme a možno môže sa kľudne stať prípad, že pandémia skončí, prekonáme ju do veľkej miery a ešte nás prekvapia veľké negatívne ekonomické dopady. Ja si osobne myslím, že to nie je ten prípad kvôli obrovským stimulom, obrovským zásahom vlád a centrálnych bank, ale to je ešte oblasť, ktorej ako keby sme tam, kde sme boli s pandémiou v januári, že nemáme čísla, nemáme dáta, nevieme. Hej. Zatiaľ tie indikátory, ktoré teda máme, sú aj tak také predstihové, majú menšiu výpovednú hodnotu. Reálne tvrdé dáta z ekonomík ešte tak skoro neprídu, aby sme vedeli povedať, aké to malo naozajstné dopady z tohto pohľadu. Presne tak, ja súhlasím, že človek, keď sa na tým zamyslí, že v Európe viac menej až v priebehu marca boli ako keby tie najdramatickejšie alebo najdrastickejšie opatrenia, v Amerike to v podstate začalo až na konci marca, čiže teraz máme už nejaké možno prvé čísla, alebo začnú chodiť tie čísla za marec, kde ešte reálne asi ten prejav nebol úplne plnohodnotný, by som tak povedal, alebo úplne v podstate v celej sile, že asi tie aprílové čísla a pravdepodobne aj májové budú tie najhoršie. Čiže áno, že tam ja tiež to také môžem za seba povedať alebo sa k tomu vyjadriť, tiež vnímam také možno dve roviny, že prvá je vôbec ten vývoj vírusu, že teraz to vyzerá celkom optimisticky, celkom nádejne. Však ja zasa zopakujem, že možno prvým tým indikátorom, ako to bude pokračovať, bude Čína. Ja som aj teraz registroval, že trošku Singapur zasa by vyskočili prípady, čo vnímali už ako keby krajinu, ktorá bola veľmi úspešná v tom boji a v tom bránení, šírení. A potom následne tá Európa, teda keď sa začnú asi tie opatrenia uvoľňovať, čiže tam asi budete súhlasiť som teda naozaj, že hlavne tie prvé krajiny, Taliansko, Španielsko, už podľa mňa jednoznačne podľa tých čísel majú vrchol za sebou, že ja si to každé ráno pozerám tie nové prípady a naozaj tam je už reálne pokles 3 týždne v Taliansku, skoro 3 týždne to budú od vrcholu, akože denných nových prípadov, a keď to porovnám s tým, že to bolo 21. marca, bol ten vrchol dneska, alebo teda včera bolo tie nové prípady boli polovičné, takže to naozaj dáva optimizmus, no a tí ďalší krajiny to príde. Takže, ale presne tam je tá otázka, asi tá druhá vlna, že to nikto z nás netuší a veľmi asi aj bude závisieť, že ako sa budú tie opatrenia uvoľňovať. A potom presne tá druhá rovina je možno to, že aký bude ten ekonomický dopad, že či... No bude to také celkom zaujímavé, že tie trhy vyzerajú, že naozaj majú veľmi, veľmi veľa zlého v cene, že proste tie dáta o tej nezamestnanosti, hlavne teda tie jobless claims, čiže tie žiadosti o podporu nezamestnanosti podľa mňa boli ako výrazne horšie, ako sa očakávalo. A napriek tomu to s tým trhom nepohlo, alebo aspoň nesmerom teda dole. Tam ale aj treba vrátiť, že tie očakávania, ktoré bežne vidíme, že očakávania analytikov, tak tie mnohé bankové domy proste prestali vydávať. Že v tejto dobe povedali, že nebudú dáta aktualizovať, že ťažko takéto veci predpovedať. Tým pádom to, čo poznáme ako tie klasické estimates, tak teraz nemajú veľmi výpovednú hodnotu. A súhlasím s tým, že určite je zarátané hrozne veľa zlého v cene. A ešte by som podotkol k tomu Singapuru, ktorý si napríklad spomínal, že mnohé krajiny, ktoré sa s tým aj rozumne vysporiadali, tak keď mi netreba byť prekvapený, keď pribude niekde 100, 200, 300, 500 prípadov, že ten vírus, kým na ňo nebudeme mať vakcínu, sa bude objavovať stále. Ale ono to je o tom, že krajiny potrebovali urobiť, keby získať čas na to, aby vedeli poprvé, v horšom prípade pripraviť dobré zdravotníctvo na to, teda mať postele, mať ísky, mať pľúcne ventilácie. Ale čo je dôležitejšie, hlavne teda to platí pre krajiny ako Singapur, Tajvan a podobne, je, že pripravili ako keby plán a pretavili do praxe plán na boj s tým. A to znamená veľa testovania a hlavne veľa stopovania tých ľudí, ktorí ten vírus majú. Že aj, akože, kým nebude vakcína, predpokladáme, že stále sa tie prípady budú objavovať, ale je to o tom, že keď sa ten prípad objaví a niekoho takého štát nájde, tak vie povedať, že týchto 42 ľudí teraz musíme otestovať a dať ich do karantény a svet ide ďalej. Že hlavne vyspelé krajiny v Ázii majú tento systém celkom teraz zmaknutý a tým pádom aj keď sa prípady budú objavovať, tak to nebude v úvodzovkách škodiť nikomu. Okay. A ja ešte možno trošku sa ohľadnem za tými opatreniami, lebo akože zdá sa, že aj tie teda majú účinok, hlavne asi teda tie americké. Ja som dnes registroval správu, zrovna teraz pred chvíľou, že teda európsky ministri financií alebo európsky lídri sa zasa nedohodli na tom, ako spoločne postupovať. Čo asi zdá, že trošku možno aj zakýve dnes s trhmi. Čiže ako tie americké opatrenia zatiaľ teda vyzerajú
dostačujúce, hlavne teda z pohľadu toho, ako to investori prijali. Neviem, že či súhlasíte. Sú silné. Majú ešte americké opatrenia, majú zo pár slabších miest. Príkladom je napríklad to, že Fed uvoľnil bankám ich vlastné pravidlá na to, aké musia mať rezervy, aby mohli viac požičiavať a je to zložitejšia vec, ale proste, aby bola väčšia banková aktivita, ktorá drží tú ekonomiku nad vodou. Ale ďalšie dve agentúry regulačné, ktoré to tiež musia povoliť, tak tie povedali, že nie a prakticky zablokovali Fed v tom, že teda časť toho stimulu v niektorých veciach ako keby zlyháva na tých ďalších krokoch. Takže ešte v niektorých veciach je to taký malý boj a dá sa povedať, ako optimista by v tom videl to, že následky toho stimulu môžeme tým pádom vidieť viac rozložené v čase, ako sa dostanú do praxe. Ale určite zatiaľ to vyzerá z ekonomického hľadiska, že stimulus je dosť veľký, na pomery USA teda aj dosť štedrý z pohľadu toho, ako rozdáva peniaze priamo ľuďom a podporuje zamestnávateľov a podobne. A trhy to zobrali veľmi pozitívne. Tá európska situácia teda vyzerá asi inak. Je to asi častejšie sa s tým možno stretnúť v tých médiách, že teda s nejakou kritikou. Zase také tej tradičnej európskej skostnatelosti a pomalosti. Vnímate to aj vy tak, že sme, ako sa hovorí v tej angličtine, za tou krivkou? Janči, čo sa týka nejakej podpory v Európe? Tak určite máme všetci, čo sme tu, väčšiu dôveru akože v tú rýchlosť tej americkej reakcie, či už je to nejaká centrálna banka alebo kongres, alebo nebude aj prezident, čiže tým, že sú jednotní alebo jednoducho dokážu tie opatrenia implementovať rýchlejšie, aj majú skúsenosti z minulej krízy a teraz zasiahli podstatne rýchlejšie, za čo sme ich už viackrát chválili. Ako hovoríš, v Európe je to rozdrobené, stále sú také trošku žabomyšie vojny, čo schváliť, čo neschváliť, na úkor koho, kto bude tie peniaze čerpať. Čiže tiež samozrejme máme tu nejaké balíky, ECBčka môže za stovky miliard nakupovať nejaké dlhy štátov, čiže tiež tu prebieha nejaká obdoba toho QE, ale akože nie je to také presvedčivé alebo v takej forme, že ako povedal Fed, že v podstate neobmedzené nákupy, neobmedzené QE, takže je to tu v menšej miere, ale samozrejme robí sa niečo aj tu. Akože je to skôr na pleciach asi jednotlivých vlád aj národných a zatiaľ akože jedinú podporu, čo dostali z Bruselu, dá sa povedať, je to, že ECBčka bude vlastne financovať aj tie výdavky. Áno, nie je to nejaké plošné náhrada príjmu. V Nemecku máme Kurzarbeit, u nás sa o tom teraz diskutuje, že v akej forme, kto to bude platiť a z čoho si to môžeme dovoliť, čiže nie je to také rýchle, nie je to také jednotné. Ja by som tu ako veľký problém videl hlavne to, že Európska únia má nejaké svoje pravidlá na to, ako sa majú štáty hospodáriť, hej, rozpočet a tak ďalej. A veľké krajiny ako Nemecko, no práve nie úplne možno až tak Nemecko, ale skoro Francúzi, Taliani, i hneď začali tie pravidlá ignorovať s tým, že veď sa v priebehu tejto krízy zrušia a bude to v poriadku. Čo ja akože rozumiem tým krajinám, prečo to urobili, ale zároveň Slovensko v tomto sa snažilo aj v rámci svojich opatrení držať v rámci pravidiel, s ktorými sme súhlasili, ktoré platia, bo to ešte nedávno platili. Až v posledných dňoch Európska únia sa vôbec zhodla na tom, že keby legitimizovali ten status quo, že štáty teraz môžu hospodáriť výrazne horšie v rámci boja proti kríze. Ak keby to, podľa mňa, tá nerozhodnosť najviac trestá tie štáty, ktoré sa snažia stále hrať v rámci nastavených pravidel, čo sme teda napríklad my. A ešte aj tej Amerike, to porovnanie je inak krásne, že pri Amerike nám vadilo, že keď sa dohadovali o stimule 3 dní pomaly a že ako to už naťahujú, a v Európskej únii je fakt rozhodovanie v niektorých veciach otázka týždňov a no, naozaj, keď sa má dohodnúť toľko tak rozdielných štátov, je to proste obrovský problém. Ale keď sa zvládli dohodnúť republikáni a demokrati, tak by sme to mohli zvládnuť aj my. Čiže možno také dve otázky teda k tomuto, že či vyjde tá Európa nejaká slabšia z tohto, a to možno aj ekonomicky, aj politicky, je teda, že či si možno nejaký taký dopad negatívny tej korony viac odnesieme, že tu ostanú nejaké väčšie šramy a zároveň, že či aj taký ten politický efekt práve v tom, že ja nechcem úplne také tvrdé slova používať, ale ako keby z Talianska sa to asi dosť ozýva, že to tak majú taký pocit, že stále sa im obracajú chrbtom, že nie je to asi nič nové, že či možno zasa aj to náštrbenie také politické jednoty bude ešte väčšie ako predtým. Ako je skoro samozrejme hodnotiť a tá situácia je hlavne to, že keď to bude ešte komplikované, tak to určite necháva na psychike ľudí
trošku väčšie poškodenie, by som možno povedal, viac následkov. Čiže ako toto vidíte? Inak to, že či teda vyjdeme slabšie ako ekonomicky a potom, že či aj politicky to bude narušené. Ekonomicky do istej miery slabšie vyjdeme z toho určite. To je ako keby je jasná vec pre všetky krajiny tým zasiahnuté z dlhodobého hľadiska, ale dá sa povedať, dajú sa v tom vidieť pozitíva v štýle, že Nemci sa rozhýbali so svojím rozpočtom a zainvestujú naspäť do ekonomík, dá sa povedať až. Že možno to vie byť do istej miery aj taká vzprúha pre Európu. Z toho politického hľadiska samozrejme je hrozne ťažko hodnotiť dopredu, ale myslím si, že či už to bude dobré alebo zlé, táto kríza funguje ako katalyzátor. Že možno ak Európska únia nemala šancu tak či onak, tak z tohto vyjde úplne už slabá a extrémne povedané rozpadne sa. Ale zároveň toto je, každá dobrá kríza je dobrá príležitosť a teraz sa vedia stať proste procesy, že Európska únia vie zrýchliť svoje rozhodovanie, vie prebrať možno nejaké právomoci v takýchto situáciách, ktoré, keď si to dá situácie, vyžaduje. Úprimne aj veci ako to, že Viktor Orbán prevzal vládu nad krajinou na štýl diktátora. Európska únia tým pádom konečne proti nemu môže aj zasiahnuť v nejakých veciach. Ako keby všetky tieto procesy, ktoré by sa ťahali mnoho rokov, tak sa teraz možno udejú do pol roka. A Európska únia, môj osobný názor optimistu je, že z toho môže byť silnejšia. Mm-hmm. Si taký, sa mi to páči, že vidíš ten pohár vždy akože realisticky, ale že skôr sa snažíš ho vidieť, ak sa to hovorí, že poloplný a nie poloprázdny. No. Janči, ty máš na to nejaký názor? Ako ja som tiež tak nejak nastavený optimista, čiže teraz vidíme mnoho nevýhod tej európskej rozdrobenosti. Jednoducho každý si robí po svojom, to nedávno, alebo teda na začiatku ešte Británia chcela hrať akože úplne vlastnú hru, že proste nechá to prebehnúť, niektoré štáty áno, niektoré nie. Čiže taká tá federalizácia síce neznie to akože možno pre mnohých ľudí pekne, že jednoducho bude nám tu rozkazovať niekto z Bruselu a podobne. Ale presne pre takéto situácie, ktoré v budúcnosti asi zažívať ešte budeme viackrát, či už to bude nejaká globálna kríza, akože z úplne iného dôvodu, alebo pandémia, alebo čokoľvek. Akože ľahšie by sa tie krajiny alebo celý ten región riadil jednoducho nejakou centrálnou akože odpoveďou, alebo presne na štýl Spojených štátov amerických. Takže ja by som bol osobne za, keby to k tomuto dopomohlo. A takáto pandémia aj ukazuje potrebu toho centrálneho riadenia v niektorých momentoch. Že my napríklad ako Slovensko môžeme prejsť tou pandémiou skoro nezasiahnutý, ako chceme. Ale ak to nechceme umrieť od hladu, tak tie hranice v nejaký moment otvoriť budeme musieť, tie firmy otvoriť budeme musieť. A pritom, ako sme už európske krajiny na seba do kríža naviazané, tak akože nemôže tu fungovať to, že nejaká krajina na to bude mať úplne inú odpoveď ako druhá krajina a dopadne to dobre. Alebo nebodaj, že nejaká krajina, proste, ktorá vyrába lieky a rúška, si ich teraz nechá na svojom území, lebo chráni svojich občanov, nepošle ich ďalej, čiže zbytočne to buduje takú nedôveru, akože presne, že nechali ste nás v štychu, môžu povedať Taliani alebo nejaké iné krajiny, čiže toto akože dúfam, že sa nestane, že by to spôsobilo nejakú akože väčšiu tú odstredivú silu, že by aj keď tieto krajiny. V prvých dňoch tej krízy podľa mňa boli také tendencie, že Nemci si zastavili svoju zásielku na zásielku, ktorá mala ísť na svojom území a podobne. Ale zároveň vtedy sa ukázali aj tie mechanizmy Európskej únie, že bez Európskej únie by tá zásielka sa nikdy nedostala z toho Nemecka. A naozaj by tam sedela pre ich vlastné potreby. Vďaka solidarite, ktorá je nutná pre fungovanie Európskej únie, sa to proste rozhýbalo a naozaj sa sem tí rúška, respirátory a neviem, čo všetko v tom bolo, dostali. Určite by sa bez takejto európskej solidarity nedialo to, že pacienti z Francúzska a Talianska proste sú vyvážaní do rôznych iných nemocníc po Európe. Takže kebyže nemáme spoločný projekt, na ktorom sa snažíme pracovať, tak naozaj každá krajina sa ešte viac zavrie a len si hrabe na svojom piesočku a snaží sa ochrániť. Áno. Jo, dobre. Dobre, však to je celkom asi k tejto téme taký dobrý záver. Tak verme tomu, že naozaj tá solidarita, že naozaj sa ukáže aj iný význam toho projektu, že toto proste zvíťazí a že ako určite asi platí, že spoločne ten vírus porazíme skôr ako každý individuálne, napriek tomu, že tá zodpovednosť naozaj leží na pleciach každého. Môžeme teda prejsť na tú druhú tému. A tá v podstate tiež vychádza, že už pri tej, alebo už dávnejšej, že pri viacerých mudrovačkách sme mali takýto dopyt, takýto dotaz od našich buď klientov, alebo teda sledovateľov, a to sú práve tie P2P pôžičky. Čiže Janči, môžeš krátko si tam vysvetliť, o čo ide pre tých, čo to nepoznajú?
Tieto peer-to-peer požičky, je to nejaké ako keby, nazvime to sociálne požičiavanie, čiže na jednej strane máme ľudí, ktorí majú peniaze, čiže nejakých potenciálnych investorov, ľudí s úsporami, a na druhej strane máme dlžníkov, ktorí si tie peniaze chcú požičiať, čiže peer-to-peer lending sú nejaké platformy, nejaké online nástroje, ktoré takto párujú dopyt a ponuku, čiže povedzme, že my traja by sme dali po 1000 eur na nejakú platformu a požičali by sme povedzme 20-50 ľuďom, ktorí si chcú, neviem, zrekonštruovať nehnuteľnosť, ísť na dovolenku alebo jednoducho nejak minúť tie peniaze. Základná myšlienka teda v tom, že požičiavame si mimo banky, čiže teda tí investori sú priamo ľudia, čo by nám malo priniesť nejaké zisky tým ľuďom, ktorí riskujeme kapitál, požičiavame, a tej druhej strane by to malo možnosť požičať si peniaze za nejakých akože výhodnejších, lepších podmienok. To je tá teória, akože to je samozrejme trošku inak to funguje v praxi. Keď sa pozrieme, kebyže my si chceme reálne odtiaľ požičať peniaze, tak tie úroky sú reálne podstatne vyššie, ako máme v bankách. Čiže také tie veľké slovenské platformy požičiavajú od 8 do 25% ako nejaký základný úrok, podľa toho, ako máme bonitu. A na strane investora si myslím, že tiež to nie je úplne ideálne. Nie je to nejaká investícia bez rizika, akože o tom sa asi budeme baviť, ale je to pomerne rizikové, nelikvidné a nie je to také, ako by sa možno zdalo na prvý pohľad. OK, čiže v zásade z pohľadu nejakého regulácie to asi nie je nejakým spôsobom kontrolované, čiže z pohľadu legislatívy ide v zásade klasickú pôžičku aj podľa teoretického obchodného alebo občianskeho zákonníka. Áno. A čiže asi z tohto aj vyplývajú tie rizika, že ty si s tým začal, tak asi jednoducho povedané, najväčšie riziko je to, že ten, komu tie peniaze požičiam, tak mi ich nesplatí. Hej. Áno, treba si povedať, že to je vlastne ten hlavný užívateľ, ktorý si požičiava tie peniaze. Že keď všetci vieme, že dneska je najlacnejšie požičať si z banky a jednoducho banky stále rady uverujú, keď samozrejme vyjmeme toto krátke obdobie kvôli nejakému externému šoku, tak keď niekomu už nedokáže alebo nie je ochotná požičať banka, tak si myslím, že v prvom rade by si mal vstúpiť do svedomia a pozrieť sa, že prečo mu tá banka požičať nechce, a nehľadať nejaké spôsoby, že ako obísť ten bankový sektor a požičiať si cez nejakú platformu, ktorá je jednoducho neregulovaná, nezapisujú sa takéto pôžičky do nejakých úverových registrov, čiže banka o nich nevie. Čiže skôr by som povedal, že do tohto sektora sú vytlačení ľudia, ktorí majú horšiu bonitu, viac úverov. Čiže sú celkovo tie pôžičky rizikovejšie, že to riziko vlastne nesplácania je vyššie. A to je asi v podstate celá tá pointa, ku ktorej pozrieme. Lebo my sme sa v minulosti už viackrát asi k tomu vyjadrovali, ale vždy len tak okrajovo. Čiže práve preto aj prišli tie dopity. Ako ja sa rovno opýtam teda, že teda čakáte, že v dôsledku tejto situácie radikálne zrastie ako keby objem nesplácaných úverov alebo podiel nesplácaných úverov na týchto platformách? Jednoznačne. A ja by som, okay, to mi teda stačí, ak jednoducho odpovedať, čo to komplikovať. Aké má možnosti, kebyže som bol naozaj ten veriteľ aj cez tú nejakú platformu, teda že som požičal nejaké peniaze viacerým iným účastníkom na opačnej strane, viacerým dlžníkom. Teraz treba, ja neviem, polovica tých ľudí mi nesplatí tú pôžičku v danom čase, alebo proste prestane splácať. Mám ja nejaké možnosti, ako vymôcť tie peniaze, alebo ako ich získať? Ako sa postupuje potom? No vo väčšine prípadov. Poď, tá prvá vec je, že tie platformy majú také nejaké svoje collection systémy a snažia sa komunikovať s tým dlžníkom a keby riešiť celý ten problém za toho investora. Keby to je celá pointa toho je, že ten investor s tým nemá mať ďalšie iné starosti. Druhá možnosť, ktorú tie platformy často ponúkajú, je predať tú požičku na nejakom sekundárnom trhu. Teda prakticky, že nájdem iného špekulanta, ktorý je ešte väčší špekulant ako ja, predám mu tú požičku, ktorú som ja teda niekomu dal, s nejakou výraznou zľavou, a on ako keby už sa prestane modliť ja, že to ten človek splatí. Poviem si, že stratil som 20-30% a bude sa modliť ten druhý chudák, ktorý to kúpil lacnejšie, a môže sa modliť on. Čiže to je v podstate prijatie straty, akože už zaknihovanie. Áno. A oni v podstate teraz aj zverejnili nejaké čísla, niektoré slovenské platformy, a tie čísla nevyzerali až také zlé, nejako, alebo nejak tak dramaticky, že by tam nejaká zmena bola. Viete k tomu aj niečo povedať, že sú tie čísla možno reálne, alebo ešte v podstate v nich nie je odzrkadlené to, čo sa deje, alebo čo sa bude diať? Samozrejme, akože reálne u nás tá koronakríza je ledva mesiac, dá sa povedať. Zavretí sme doma oficiálne niečo cez 3 týždne.
keď zrátame nejaké pôžičky, ktoré už sú, neviem, aj 2 týždne, mesiac po splatnosti a podobne, ako tie, ktoré už sú teda zlyhané, tak ako keby ešte pre mnohých ľudí aj neprešiel ten čas, aby sa vôbec ich pôžičky mohli do takého stavu dostať. Takže ako oháňať sa teraz číslami aktuálnymi a tváriť sa, že je všetko v poriadku, mi príde mierne zavádzajúce. Aj, tie čísla, ktoré sú aktuálne, čiže povedzme, máme nejakých 15% nesplacených úverov, alebo teda v nejakom omeškaní, v nejakej forme omeškania, si myslím, že to sa dokáže veľmi, veľmi ľahko, veľmi jednoducho zdvojnásobiť v pomerne rýchlom slede. Čiže určite dlžníci si myslím vyberú, že keď budú mať hypotéku v banke a nejaké iné úvery, tak prvé budú nesplácať možno práve takúto pôžičku, kde ten zápis nebudú mať v úverovom registri, nebudú mať nejaký čierny bodík pre banku, čiže ja by som povedal, že oni sú určite rizikovejšie ako nejaké bankové pôžičky. Aj z pohľadu akože toho človeka, ktorý si tam požičal, možno mnohí si teraz uvedomia rizika, že áno, samozrejme platili nejakú vyššiu sadzbu, možno si mysleli, že to majú skryté pred bankou, môžu byť zaúverovaní na maximum, ale včera bolo vlastne, prešlo to parlamentom, bolo to schválené, pokiaľ by mali požičku z banky, hypotéku, spotrebný úver, a tak vedia si veľmi jednoducho a ľahko zariadiť odklad na 9 splátok, ako na 9 mesiacov odložiť nejaké kompletné splácenie aj úrokovej istiny. Čiže teraz sa znovu ukazuje, že rozumnejšie vo finále samozrejme spravili ľudia, ktorí išli to oficiálnou cestou cez banky, vedia na 3/4 roka si uvoľniť od splátok, kdežto takéto platformy to neumožňujú a veľmi ľahko človek sklzne do nejakého omeškania, exekúcia, problému. No a to sú hlavne často aj ľudia, ktorí napríklad tiež nevedeli zauverovať, pretože nevedia vykázať príjmy, hej, že robia na čierno alebo na živnosti a tak ďalej a tak ďalej. A to sú ľudia zase, ktorí v takejto situácii krízovej prvý prichádzajú o ten príjem. A keď si mám vybrať, že či mám jesť, to je asi prvá vec. Potom riešim, či mám kde bývať a aké dlhy mám splácať. A naozaj takáto peer-to-peer platforma je, si myslím, že tak hrozne ďaleko v tom zozname nutných výdavkov, že na ňu ani nedovidím. Presne, ľudia, ktorí mali oficiálny príjem, si požičali z banky a tých, čo nemajú oficiálny, som zvedavý, ako to bude exekútor naháňať. Pokiaľ nemajú oficiálny nejaký majetok, tých ľudí je veľa. Čiže o to, ako tie straty sú možno istejšie aj z tohto, čo ste bali. Myslíte si, že teraz aj radikálne rastie záujem o požičky cez tieto platformy? Ja si myslím, že áno. Oni išli aj z úrokmi hore v tomto čase síce, ale ak no, poviem to tak tvrdo, ale keď často ide o zúfalých ľudí, tak si myslím, že im je jedno v prvý moment, že aký úrok zaplatia niekedy v budúcnosti. Ide o to, aby dostali peniaze v nejakej forme teraz. Neviem úplne, aké sú ale čísla toho, že či im nevyschla tá druhá strana rovnice a či tam ľudia ešte sú ochotní to investovať. Podľa mňa, keď tí investori, no, keď ich tak môžem nazvať, tak tam tí ľudia, ktorí tam požičiavajú, keď vidia, že koľko majú tých pôžičok v omeškaní, koľko už napožičiavali, ako to celé vyzerá, a si myslím, že aj oni sa výrazne boja do toho dávať ďalšie peniaze. Ale určite sú takí, ktorí sa ulakomia na vyšší úrok. To, jasné, že to asi aj preto išli tie úroky hore, že presne asi je to reakcia na tento problém, že presne tak. Zdroje financovania klesajú, čiže snažíme sa nalákať a pravdepodobne tí ľudia vnútri budú teda, ako si povedal, ochotní to zaplatiť. Čo by ste možno odporúčali teraz takým investorom? Je nejaká možnosť z toho exitovať? Akože keď som ten človek, ktorý požičiaval, viem z toho nejako rýchlo exitovať, alebo proste mám ako možno pri tých iných investíciách radšej to nesledovať a len čakať? No, toto je problémovejšie, lebo kebyže máš investíciu v tradičnom slova zmysle, naozaj investíciu, nie toto, o čom sa bavíme teraz, tak dobrú likvidnú investíciu ešte predať na burze v priebehu povedzme pár minút, sekúnd, veľmi jednoducho za vopred známu cenu. Kebyže máš teraz na tejto takejto platforme povedzme 10, 20 alebo 30 pôžičiek, že si naozaj dobre rozložil to riziko, že si nešiel do troch pôžičiek jednoducho nejakých rizikových dlžníkov, ktorí ti to prestali splácať, tak môžeš to skúsiť samozrejme predať na tom sekundárnom trhu, ale veľa šťastia v dnešnej dobe predávať takýto produkt, akože buď budeš akceptovať veľmi vysoký diskont, jednoducho sa rozlúž s veľkou časťou tej istiny, keď chceš tie peniaze vybrať. Alebo jednoducho môžeš len sedieť a čakať. Proste nie je to likvidné, neobchoduje sa to. Požičal si peniaze, majú tam povedzme splatnosť 3, 5, 7 rokov, tak musíš čakať, nemáš tie peniaze dostupné. Nemáme pre nich také nejaké odporúčanie reálne, že rozumné. Jasné, poučiť sa z toho a to, čo stále hovoríme, že ako má vyzerať dobrá investícia, jednou z tých podmienok je, že má byť aj dobre likvidná. A keď to takúto podmienku teda nesplňa,
Je to dobrá investícia. Ako každá kríza ukazuje takéto staré známe pravdy, na ktoré medzi časom niektorí ľudia zabudli v tých dobrých časoch. A uvidíme aj po skončení možno krízy, alebo keď toto prehrmi jednoducho, stúpne nezamestnanosť, budú problémy. Som zvedavý na takéto dáta, ktoré budú možno o rok, že aký bol reálny nejaký default rate, že koľko ľudí to nebolo schopných splácať. A hlavne z pohľadu investorov, že aké sú tie čisté výnosy očistené od toho, jednoducho koľko požičiek zlyhalo, bolo možno vymáhaných iba čiastočne. Keď si vezmeme, že oni sa chvália tým, že dokážu zarobiť 7-8%, akože konzervatívne, samozrejme, takéto nič neexistuje. A z toho sa nám treba ešte zaplatiť nejaké dania a odvody. Keď to trošku zreálnime, že časť tých požičiek, časť toho portfólia bude nesplácaná, čiže možno nejaký reálny očakávaný hrubý výnos bude povedzme 4-6%. Toto zdaňme, čo možno mnoho ľudí ani nevie, aj keď oni to majú na webe, že treba tam zaplatiť aj nejaké odvody, aj nejaké dane, ale vo finále možno zistia, že za všetky tie stresy zarobili 3% v čistom a mali nelikvidnú investíciu v čase, keď možno by potrebovali tie peniaze pre vlastný život, sa k tým peniazom dostať nevedeli. Ja si myslím, že si obrovský optimista. Som. Snažím sa. Máme mi ešte taká posledná otázka. Máme my z histórie, alebo však preukladám, že to teda vznikalo v Amerike, máme z histórie už skúsenosť s týmito platformami počas nejakých kríz v roku, ako čo sa týka 2008, fungovali už takéto platformy? Prežila to už niektorá? Alebo skrachovala vtedy? No, väčšina ich začala vznikať tak nejak v tom pokrízovom období, čiže prvá bola myslím v Británii niekedy v 2005 a taká tá hlavná, najväčšia americká spoločnosť Lending Club, tá vznikla až v roku 2006, čiže áno, tesne pred krízou, len vtedy tam bolo ešte pomerne málo aktív, takže z toho ešte ťažko niečo akože usudzovať. Až teraz reálne uvidíme akože na ich číslach, ako to portfólio performuje, že ako sa budú správať americkí spotrebitelia, že čo budú splácať, čo nie. Čiže nemáme ešte také dobré dáta. Tie slovenské firmy vznikali niekedy až okolo roku 2012, čiže tých posledných 8 rokov mali akože počas veľmi dobrej situácie, kedy rastli mzdy a ľudia mali z čoho splácať aj takéto pôžičky. Čiže teraz reálne ide do tuhého, až teraz sa uvidí taký naozajstný akože stres test. A čo je ale výhoda, napríklad pre tento americký Lending Club, ktorý má vydané požičky cez niečo cez 30 miliard dolárov, oni sa obchodujú na burze, čiže vieme si pozrieť, že ako možno investori vnímajú riziko spojené s takouto investíciou. A od momentu, keď išli na burzu, čo bolo niekedy v roku 2014 k dnešnému dátumu, cena tej akcie klesla o nejakých cirka 95%. Čiže to asi niečo hovorí o tom, že kde tá dôvera je, alebo kde je možno reálna hodnota takýchto firiem. Tie slovenské samozrejme sa neobchodujú. Ťažko to nazýva dôverou. Ej no. Čiže keď sa pozrieme na nejaké akože širšie americké akciové indexy S&P 500 a podobne, tak od začiatku roka sú povedzme minus 18% v strate. Táto konkrétna firma je nejakých 36%, čiže tak dvojnásobne smerom nadol. A to ešte len teraz začnú možno problémy, kedy ľudia reálne prichádzajú o prácu, takže to ešte bude zábava. To je to, čo sme hovorili aj o tých očakávaniach, že je to už teda asi značne premietnuté. Dobre páni, ja vám ďakujem. Myslím, že sme tieto témy celkom vyčerpávajúco zodpovedali. Ja sa určite teším zasa na najbližšej mudrovačke, teda buď o týždeň alebo o dva týždne. Vidíme, že ako to budeme stiať po Veľkej noci a či budú témy. Takže ďakujem veľmi pekne. Pozdravím vás všetkých domov do práce. Držte sa. Hlavne zdraví. A do kolón. Dobre. A do kolón. Ja sedím doma. Dovidenia. Dovidenia, do počutia. Majte sa, dovidenia.